Ak sa človek rozhoduje, že čo ide robiť v živote a uvažuje aj o private label, treba si aj povedať tú výhodu toho, že robíš cudzú značku. Keď prídete do Oby, tak tam nájdete 3 značky, ktoré sú úplne iné, ale majú veľmi podobné vrtačky, lebo to nie je náhoda, lebo sú z jednej fabriky. A takto to isto funguje aj pri akomkoľvek white label produkte. Ste len jeden z radu a musíte to tlačiť marketingovo, ale nie kvalitou toho produktu. Pri private label nedokážeš zabezpečiť tú vedu, ten vedecký výskum na takej úrovni, ako má napríklad značka, ktorá má 65-ročnú tradíciu. Mám veľa kamarátov, ktorí majú firmy, ale oni sú úplne off topic, ako keby, že oni si vybrali ten segment, lebo som videli finančný potenciál, ale oni tomu nerozumeli. To, že aký už biznis robíš, alebo aký segment, to sa dá naučiť, ale musíš byť s ním prepojený do tej hĺbky, inak to za mňa význam nemá. Pokiaľ hlava tej firmy jednoducho s tým nič nechce mať a vidí v tom len potenciál nejakého finančného zisku.